Ahoj, tak mám tu ďalšie sandálky DD Step tohtoročné, dievčenské na podrážke 0,65. Sú to také športové sandálky s vyvýšeným okopom. Ten okop vlastne je pretiahnutý úplne cez prstíky dieťatka, takže flexibilná podrážka, ktorá je ale dostatočne vysoká, aspoň 1 cm. Nemerala som to, ale cca centimeter to bude. Je krásne mekučka a ohybná, takže úplne parádna. Pod petičkou je podrážka vyvýšená, aj spevnená. Sandálky majú mierne spevnenú petu. A tu je spevnené tak do polovičky pety také väčšie. Na predajni, čo pozorujem, tak pekne stabilizujú nôžku dieťatka. Tak, zvršok je prišitý k podrážke, je vyrobený z takéto sieťoviny a toto nie je koža, ale je to umelý materiál. Tieto prvky. Z vnútornej strany je takisto takýto úplet, ktorý dobre odvádza pot, ale však sandálky sú krásne vzdušné. Môžu ich nosiť deťurence aj na boso. Zapínajú sa na jeden suchý zips, takýto prekladací. Je možné potom si dotiahnuť petičku, alebo teda dotiahnuť sandálky okolo členku dieťatka. Ešte ich takto ukážem. Sú, myslím, určené na takú normálnu nôžku, z vrchu celkom široké, takže vhodné aj na viarovité prstíky. Takto chcem ukázať ten vnútrajšok, lebo nemajú koženú stielku, ako sme u DD Step zvyknutí, ale majú takú penovú, ináč je veľmi mekunká. Neviem, či je vidieť, ako sa to vie krásne, ako je to krásne mekučké. A majú taký relief, ten vnútrajšok, takže budú noženky dieťatka tie sandálky pekne masírovať. Priehlavok sa dá trošilinku upraviť týmito gumičkami, ktoré sú tu vpredu. Viete si to takto stiahnuť, tak a ešte aj pomocou brzdičky dotiahnuť. Môžete si šnúročku pekne takto schovať pod gumičku, aby vám nevytrčala. No a vaše dieťa môže pekne v nich behať celé leto.